Ivetka. Martin Mrzak. Dobrý deň, vážené dámy a páni a všetci tí, ktorí ste si našli čas pripojiť sa. Dovolte mi, aby som vás privítala na tejto záverečnej online konferencii k projektu Zelená Európa, naša zelená škola, realizovaného v rámci projektu SK Klíma, zvyšovanie povedomia o zmierňovaní a prispôsobovaní sa zmene klímy vo výchovno-vzdelávacom procese na škole. Osobitne by som chcela privítať hlavného koordinátora projektu, magistra Stanislava Hulu z Gymnázia Partizánske, ktorý je tu vedľa mňa, a ďalej hostí pripojených online, a to poradkyňu pre granty z norských fondov, pani Hannu Tassler-Goldschmidtovú z norského veľvyslanectva vo Viedni, projektovú manažérku nášho projektu, inžinierku Moniku Košťalikovú z Ministerstva životného prostredia, konkrétne z odboru kontroly projektov, technickej pomoci a nadnárodnej spolupráce zo sekcie environmentálnych programov a projektov a viceprimátora mesta Partizánske magistra Vladimíra Karáska. Hlavnou náplňou dnešnej online konferencie bude zosumarizovať aktivity zrealizované v rámci projektu Zelená Európa, naša zelená škola a zhodnotiť ich priebeh a prínos. Predtým, ako odovzdám slovo prvému rečníkovi, mi dovoľte ešte pár technických informácií. V online prostredí Google Meet máte možnosť zväčšiť si okno práve hovoriaceho rečníka pomocou ikonky špendlíka. No a počas celého priebehu konferencie môžete posielať svoje otázky, ak teda nejaké máte, do chatu a následne na záver konferencie bude priestor na to, aby sme tieto otázky zodpovedali. No a teraz už by som rada udelila slovo prvému rečníkovi, ktorým je pán Stanislav Hula. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň. Naša škola, Gymnázium Partizánske, sa úspešne zapojila do výzvy Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky ako správcu programu SK Klíma, zvyšovanie povedomia o zmierňovaní a prispôsobovaní sa zmene klímy, financovanú z norských fondov, norských grantov a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Náš projekt Zelená Európa, naša zelená škola, získal grant z Norska v sume 46 013 eur, je spolufinancovaný 15% zo štátneho rozpočtu a 5% z Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktoré prispieva sumou 2422 eur. Cieľom projektu bolo zvyšovanie povedomia žiakov o zmierňovaní a prispôsobovaní sa zmene klímy formou teoretickej výučby, ako aj formou realizácie konkrétnych fyzických opatrení v priestoroch školy a v školskom areále. Naša škola sa snaží držať krok s dobou a neustále zlepšovať školské prostredie i vyučovací proces. Aj keď sa environmentálne otázky snažíme prierezovo zaraďovať do výučby, stále cítime, že je to málo na to, aby si žiaci uvedomili nevyhnutnosť zmeny správania. Dieťa, študenti, dospelí sú pod neustálým tlakom zo všetkých strán obklopovaní environmentálnymi problémami a témami, až sa dostávame do stavu, keď strácame prehľad a schopnosť utriediť myšlienky a vybrať si správny postoj a správanie. Preto sme sa rozhodli vytvoriť koncept zelenej školy. V rámci tohto projektu sme realizovali tvrdé a mäkké opatrenia vedúce k výchove k environmentálnemu správaniu, ako aj zútulneniu interiéru a exteriéru školy prírodnými a vzdelávacími prvkami. Tvrdým opatreniam patria altánok, ekopedagogická plocha, vybudovanie altánku spolu so zelenou strechou, úspora energií, fotovoltické panely na strechu gymnázia, zimná záhradka, zvyšovanie podielu zelene. K mäkkým opatreniam patria environmentálne otázky, prierezové témy v jednotlivých predmetoch, vyučovanie v altánku, materiálno-organizačné zabezpečenie výučby.
Vďaka tomuto projektu a v rámci Norway EduClima Study Tour, čo je bilaterálna aktivita programu SK Klima pre základné a stredné školy, dostali 3 zástupcovia našej školy spolu s vyučujúcim biológie Michalom Hulom príležitosť navštíviť Norsko. Tvrdé opatrenia, ktoré sme zrealizovali v rámci projektu, predstavia neskôr moji kolegovia. Ďakujem. Ďakujem pekne za základné informácie o programe alebo o projekte Zelená Európa, naša zelená škola. A teraz by som rada poprosila o pár slov pani Hanu Tassler-Goldschmidtovú, ktorá zastupuje, alebo ktorá je teda grantovým poradcom pre norské fondy a zastupuje teda norské veľvyslanectvo, alebo pracuje na norskom veľvyslanectve. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Je ma počuť, prosím vás? Trošku, ak by sa vám dalo hlasnejšie. Práve, že mám trošku také technické problémy a neviem úplne, čo s tým. Dobre, už je dobre. Lepšie? Dobre. Tak vážené dámy, vážení páni, v mene norského veľvyslanectva vo Viedni by som sa chcela poďakovať za pozvanie na vašu konferenciu k vášmu projektu Zelená Európa, naša zelená škola. A je milé vidieť, že sa snažíte dosiahnuť celé svoje projekty už len tým, že sa znižujete environmentálnu stopu organizovaním záverečnej konferencie online, takže sa nás môže aj pripojiť viacej a nemusíme všetci cestovať. Norské veľvyslanectvo vo Viedni je od augusta tohto roku poverené zastupovaním Norska na Slovensku, ako aj praktickou spoluprácou na grantoch EHP a Norska. Pričom Slovensko a Norsko sú silnými partnermi a už roky máme veľmi dobrú spoluprácu a bilaterálne vzťahy. Granty EHP a Norska v tomto hrajú veľmi dôležitú úlohu. Slovensko-norská spolupráca v oblasti vzdelávania reprezentuje jednu z najdôležitejších projektov bilaterálnej spolupráce medzi našimi krajinami. Ide o výmenu príkladov dobrej praxe, učenia sa jeden od druhého a s cieľom urobiť tento svet lepším miestom pre život a dosiahnuť konkrétne výsledky v rámci zelenej tranzície už dnes. Zameranie vášho projektu je veľmi aktuálne. Každý z nás už pomaly na dennej báze cíti, že tento svet sa mení a že musíme sa prispôsobiť a nájsť nové spôsoby života, aby sme túto zem ochránili pre naše budúce generácie. A kde to najlepšie začneme práve, myslím, že prácou s deťmi. Takže je to veľmi, veľmi dobrý príklad, ako pokračovať ďalej. Dobré a pozitívne príklady totiž to môžu inšpirovať ďalších, pritiahnuť pozornosť aj tých, ktorí sa doposiaľ nezaujímali o túto oblasť a môžu tak priniesť zvýšený záujem o smart a klimaticky priateľské riešenia na širokom spektre použitia. A dovolte mi v mene norského veľvyslanectva pogratulovať vám a vášmu tímu za úspešné ukončenie projektu a popriať vám všetko dobré pri budúcich aktivitách. Inšpirujte a motivujte žiakov aj naďalej na vašej škole. Je to veľmi dôležité. Prajem vám príjemný priebeh konferencie a teším sa na ďalšie informácie, ktoré sa dnes odprezentujú a verím, že niekedy aj osobne teda budem vidieť vašu školu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne aj za priania, aj teda za váš príhovor a okrem vás, ale teda po vás by som ešte chcela vyzvať k slovu ďalšieho človeka, ktorý síce nebol priamou súčasťou tohto projektu, ale spriaznený s našou školou viacerými spôsobmi. A je to pán viceprimátor mesta Partizánske Vladimír Karasek, ktorý je teda bývalým riaditeľom školy. Takže naozaj tie väzby sú pevné. Takže Vladko, môžem ťa poprosiť? Dobrý deň. Dúfam, že sa počujeme. Je to v poriadku? Áno. Áno. Ďakujem pekne za slovo. Takže dovolte aj mne, aby som teda za mesto Partizánske podal také základné informácie ohľadom praktických vecí, ako je zber, separácia a spracovanie odpadom v našom meste. Začal by som trošku z histórie, kedy mesto Partizánske v zmysle teda svojich legislatívnych povinností pristúpilo v roku 2006 k separovanému zberu komunálnych odpadov. Doteraz ho realizuje prostredníctvom projektu, ktorý rieši zber, prepravu a dotrieďovanie, či už papiera, plastov, viacvrstvových kombinovaných materiálov, skla a kovových obalov, či už vrecovým alebo kontajnerovým systémom. V rámci uvedeného projektu bol mestom vybudovaný zberový dvor na sídlisku Šípok, súčasťou ktorého je aj separačná hala, separačná linka, máme tam mostovú váhu, lís.
Využívame zberový automobil a v rámci projektu boli zakúpené aj zberové vrecia a kontajnery na samotný separovaný zber. Treba povedať, že realizátorom projektu sú technické služby mesta Partizánske. Triedený zber odpadov, čo sa týka bytových domov, vykonáva sa v našom meste prostredníctvom farebne odlíšených zberných nádob, kontajnerov, ktoré majú objem 1100 litrov. Čo sa týka rodinných domov, tam sa používajú na separáciu farebne rozlíšené vrecia. Naše mesto sa postupne snaží skvalitňovať dotrieďovanie komunálnych odpadov a za tým účelom v roku 2015 predložilo na recyklačný fond žiadosť o poskytnutie účelovej dotácie na realizáciu projektu s názvom Optimalizácia triedeného zberu odpadov v Partizánskom, v rámci ktorého získalo takmer 72 000 eur, ktoré boli použité na nákup ďalších zberných nádob a takisto aj na informačnú kampaň o triedenom odpade. To znamená, že okrem zabezpečenia efektívneho systému zberu triedených zložiek komunálneho odpadu, mesto zabezpečuje aj prednášky o triedenom zbere komunálnych odpadov, či už v základných a stredných školách, ktoré sa nachádzajú na území nášho mesta. No a súčasne aj dlhodobo zabezpečuje informačnú kampaň, najmä vo forme rôznych letákov, zameranú na triedený systém zberu komunálnych odpadov, to znamená, aby ľudia mali stále aktuálne informácie. Ďalej naše mesto, tak ako aj ostatné samosprávy na Slovensku, muselo zaviesť v roku 2022 zber kuchynského biologicky rozložiteľného odpadu, kedy aj spustilo pilotný projekt zberu kuchynského odpadu, ktorého motom je, môžem to tak povedať, košík stačí vyložiť pre dvere bytu. Aby som to bližšie vysvetlil, mesto vytvorilo špeciálny pilotný projekt zberu kuchynského odpadu, ktorý sa od iných miest Slovenska výrazne líši v tom, že obyvatelia nášho mesta nemusia kuchynský biologický odpad vynášať do kontajnerov, ale plný košík biologického odpadu položia pred dvere bytového domu, pričom zber sa vykonáva 2-krát do týždňa. Na začiatku tohto projektu každá domácnosť dostala svoj vlastný plastový košík s vlastným QR kódom a k tomu aj kompostovateľné vrecká. 2-krát do týždňa príde zberová služba, myslím, že pondelok a štvrtok, ktorá spred panelákov vrecká z košíkov zozbiera a následne ju odozdá firme na zber odpadu a zvyšky z kuchyne potom putujú do bioplynovej stanice v Bošanoch. Čo sa týka aktuálnej súčasnosti, tak naša samospráva teraz realizuje v areáli bývalých závodov 2 nové veľké prevádzky na spracovanie odpadov. Prvou z nich je spracovateľská triediaca linka, ktorá sa realizuje v rámci veľkého projektu s názvom Technológia úpravy zmesového komunálneho odpadu pre jeho ďalšie využitie. Uvedená spracovateľská triediaca linka pozostáva zo sústavy drvičov, separátorov, pomocou ktorých je bežný zmesový komunálny odpad ďalej triedený podľa materiálov na jednotlivé frakcie, ktoré budú následne skladované vo výstupných priestoroch vnútri haly do tzv. Transportnej dávky a tie potom budú pripravené k odvozu do miesta ďalšieho využitia alebo uloženia. Druhou prevádzkou na spracovanie odpadov, ktorú aktuálne realizujeme v našom meste, je kompostáreň na biologicky rozložiteľný komunálny odpad. Toto zariadenie s najnovšou technológiou na kompostovanie je navrhnuté tak, aby ročne spracovalo 950 tón kuchynského biologicky rozložiteľného odpadu a 2300 tón zeleného odpadu. To je zeleň z údržby parkov, cintorínov alebo mestskej zelene, zo záhrad obyvateľov a tak ďalej. Výsledným produktom tejto prevádzky bude kvalitný kompost. V súčasnosti už v rámci tohto projektu naplno využívame zberové vozidlo na kuchynský odpad, ako aj evidenčný systém zberu kuchynského odpadu z jednotlivých domácností.
Tak to by boli také základné informácie ohľadom realizácie zberu, separácie a spracovania odpadov v meste Partizánske. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. Som si istá, že nielen mňa, ale všetkých nás teší, že ochrana životného prostredia a opatrenia práve k tomuto, aby sa ochraňovalo životné prostredie, sa realizujú aj na úrovni školy, aj na úrovni mesta a samozrejme aj na vyšších úrovniach. Takže ďakujem pekne za príhovor, rovnako aj predchádzajúcim rečníkom za všetky príhovory. No a v nasledujúcej časti konferencie vám predstavíme jednotlivé aktivity realizované v našej škole v rámci projektu Zelená Európa, naša zelená škola. O prvej z nich, konkrétne o fotovoltaických paneloch, nám porozpráva zástupca riaditeľa pre technicko-ekonomickú činnosť, magister František Štetiar. Bude sa pripájať. Dobrý deň, je ma počuť? Áno. Zdravím všetkých účastníkov konferencie. Súčasťou projektu je malá fotovoltaická elektráreň. Táto elektráreň je ostrovného typu, to znamená, že pozostáva aj z batérií, do ktorých sa nabíja táto elektrická energia. Celá sústava pozostáva z 10 panelov, ktoré sú umiestnené na streche školy. Meniča, ktorý mení malé napätie jednosmerné na 230 V striedavých. Môžem ukázať. Vyzerá takto. Menič, batérie a ostatné panely sú na streche. Súčasťou je aplikácia, ktorá nám môže aktuálny stav nabíjania batérií a dodávania elektrickej energie zobraziť a na to sa vlastne používa aj táto elektrárnička, pretože je pomerne malá s výkonom 3,5 kW, čo stačí na menší rodinný dom. V našom prípade pokrýva spotrebu elektrickej energie v 3 učebniach. Je využívaná teda ako učebná pomôcka na osvetu a využitie teda fotovoltaických panelov a slnečnej energie a bude sa využívať aj v environmentálnych prierezových témach ostatných predmetov. Na zobrazenie tejto aplikácie ešte plánujeme tu na kvalitnejší počítač a veľký monitor, aby bolo vidieť aj dobre to grafické zobrazenie, ktoré možno máte možnosť vidieť aj teraz. Je to aktuálny stav nabíjania. Od 8:00 začínali tie panely nabíjať alebo dodávať elektrickú energiu, keď na ne zasvietilo slnko. No a priebeh vidíme vlastne na obrazovke. Čiže je to dobrá učebná pomôcka. V budúcnosti chceme rozšíriť počet panelov tak, aby sme pokryli väčšinu strechy týmito panelmi, čo bude vhodné na to, aby sme pokryli skoro celú spotrebu elektrickej energie. Uvidíme, či sa nám podarí z nejakých európskych fondov získať tieto peniažky na to, aby sme využili takto tú strechu a jej polohu, pretože je vhodne uložená vzhľadom na južnú stranu. Ďakujem, to by bolo všetko. Ďakujeme veľmi pekne za predstavenie prvej aktivity spadajúcej do nášho projektu. No a teraz sa spoločne presunieme do miestnosti, ktorá je vlastne výsledkom ďalšej aktivity a konkrétne do zimnej záhrady, ktorú nám predstaví môj kolega, učiteľ, profesor biológie, pán magister Michal Hula. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Počujeme sa? Áno. Výborne, to som rád. Takže dostal som za úlohu trošku popísať túto miestnosť, zimnú záhradku. Nachádzame sa na 1. poschodí a je to vlastne miestnosť, ktorá prešla najväčšou zmenou asi za posledné roky zo všetkých miestností. Takže aby som vás trošku neplašil mojou fotkou, mojím vzhľadom, tak prepnem do tejto miestnosti. Tak, už je to lepšie.
A chcel by som ju trošku predstaviť, trošku z histórie. Je to miestnosť, ktorá bola používaná voľakedy ako bývalý sklad, takže tu bol strašne veľký bordel, boli tu regále, starý nábytok, hordy papierov a podobne, takže taká nevyužitá miestnosť. Pomocou financií aj z tohto projektu môžete vidieť výsledok, že naozaj tá miestnosť sa veľmi zmenila. Pomocou financií sa kúpili rôzne rastlinky, rôzne kvetináče, poprípade sa kúpili rôzne hnojivá a pomôcky na sadenie, presádzanie, poprípade hnojenie a polievanie. Pedagogickí aj nepedagogickí zamestnanci a niektorí študenti priložili ruku k dielu a pomohli napríklad pri sadení, pri presádzaní, inštalovaní políc, rozmiestnení kvetináčov, ako môžete vidieť vzadu aj pri umiestnení sedenia. A aké rastlinky tu máme? Teraz prebehneme niekoľko druhov rastlín, pretože tu je veľmi veľa druhov rastlín, takže môžeme vidieť dole sleziniky, ibištek, po prípade zamiokulkas, dracenu. Vzadu sa veľmi darí fikusu, po prípade orchideám, juke. A veľmi pekne sa darí rastlinke veľmi zaujímavej, ktorá sa volá parohovec. Zase ďalší druh fikusu, po prípade sú tu ešte aj palmy a nefrolepky na oknách. Takže toto je terajšia podoba tejto miestnosti, ktorá sa môže využívať napríklad na hodinách biológie, kde hlavne nižšie ročníky gymnázia prídu do kontaktu s izbovými rastlinkami, môžu sa naučiť ich mená. Niektoré rastlinky budú vidieť prvýkrát. Po prípade to kolega pán Ivanka využíva na krúžku, pretože on vedie krúžok starostlivosti o zimnú záhradku. To je, deti sa tu naučia starať o rôzne druhy rastlín, niektoré potrebujú viacej svetla, niektoré menej svetla, niektoré viacej závlahy a podobne. V neposlednom rade táto krásna miestnosť môže slúžiť ešte aj ako relax, oddych pre študentov aj pre učiteľov počas prestávok, poprípade počas voľných hodín, kde si môžu oddychnúť alebo aj vypnúť trošku od toho zhonu, ktorý niekedy niektoré dni majú v škole. Čo by som povedal s cieľov? S cieľov možno kúpiť nejaké nové rastlinky. A teraz, keď sa pozerám vlastne na tento stôl, tak na nešťastie mali sme zakúpené aj citrusy, ktoré vyhnuli, avšak z financií sa dokúpili ďalšie 4 citrusy, takže dúfame, že bude sa im dariť viacej. Máme tu ešte aj jedného člena zo živočíšnej ríše, ktorý prísne stráži vstup do tejto miestnosti. Takže máme tu takéhoto pekného chameleóna a nepustí hocikoho, neprenikne napríklad žiadna mucha do tejto miestnosti. Takže to by bolo asi tak všetko o tejto krásnej miestnosti a ďakujem za slovo a odovzdávam slovo do štúdia. Ďakujeme veľmi pekne za všetky zaujímavosti o zimnej záhrade. No a my sa ďalej presunieme do na ďalšie miesto, ktoré je takisto produktom aktivít zrealizovaných v rámci projektu Zelená Európa, naša zelená škola. Tentokrát to bude altánok so zelenou strechou, ktorý nám opäť predstaví pán František Štetiar. Takže Ferko, poprosím. Tak, už som tu zase, zbehol som dolu do altánku. Altánok sa nachádza medzi školami, gymnázium a základná škola cirkevná základná škola Jana Krstiteľa. Tento altánok je v podstate ekopedagogická plocha. Ukážem. Stále nie. Pardon, vypadol som.
Ospravedlňte prosím menšie technické problémy, budeme sa ich snažiť čo najrýchlejšie vyriešiť. Co? Nevieš, to nás 20.11. to bolo v správach. 20. Vypadlo mi mobil. 20. 20. znášik, počkaj, Kalmovská. Tu? Dobre, klikni. Tu? A sem klikni. Dobre. OK. Musím vám pridať. Vydrž. Zdieľať obrazovku, pripojiť. Spojiť. Dobre. Ospravedlňujem sa, ale je to chladnejšie, rozklepané ruky, netrafím sa tam, kde mám. No, takže momentálne vidíme altánok. Pokrýva, alebo teda je zastrešených okolo tých viac ako 60 metrov štvorcových, čo poskytuje priestor pre učiteľa a minimálne tých 40 žiakov. Učovňu je možné doplniť na druhej strane premietacím platnom a projektorom, čiže funguje to skutočne ako učebňa na učenie, ale samozrejme, že môžu sa vykonávať aj ďalšie školské a mimoškolské aktivity. A to nie len teda na našej škole, ale veľmi často využívajú tento altánok aj žiaci základnej školy Jana Krstiteľa. Strecha je rovná a pokrytá je plošnými kvetinačmi, vysadenými rozchodníkmi a sukulentami, ktoré by behom 2 rokov mali vytvoriť tzv. Zelenú strechu, ktorá bude zadržiavať vodu. Do ukončenia projektu ešte plánujeme domontovať skladacie hliníkové schodisko pre výstup na strechnú časť. To by bolo všetko. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Je to možné. Solárne panely, zimná záhrada, altánok so zelenou strechou, ktoré vám boli práve predstavené, sú všetko výsledky aktivít realizovaných v rámci projektu Zelená Európa, naša zelená škola. Ale tieto projektové aktivity nie sú na tejto konferencii prezentované po prvýkrát. Prezentované už boli a konkrétne naši študenti odprezentovali na medzinárodnej scéne na konferencii v Osle. No a o tejto skúsenosti nám prišiel porozprávať Filip Tvonč, ktorý bol teda jeden zo študentov, ktorý sa tejto konferencie zúčastnil. Takže Filip, nech sa páči. Tak dobrý deň. Ja som bol účastníkom tejto konferencie, ale nebol som sám, bola ešte so mňou Ema Magdalenová a David Menicharek, ktorí sú taktiež pripojení, a taktiež nás ešte sprevádzal náš učiteľ Michal Hula. Ako prvý deň nám ukázali ostrovy, ktoré boli v podstate súčasť Osla. Bolo to, ja neviem, 20 minút od Osla. Boli krásne, boli síce trošku menšie, ale boli plné zelene. A myslím si, že každý z nás by tam chcel bývať, keby vám to ukážem. Taktiež nám ešte ukázali ich školu, čo bolo hlavne to bol taký hlavný zámer toho, kde sme aj robili tú prezentáciu vlastne o tom všetkom, čo robíme tu. Oni nám potom povedali, čo robia tam. A veľmi zaujímavé bolo, že časť tejto školy bol les, ktorý oni využívali ako na telesnú výchovu, a taktiež tam mali takú záhradku, kde vyučovali o rôznych kvetinách a aj bylinkách. Celá škola bola veľmi nová a myslím si, že ak niekto je z vás taký, že nechce chodiť do školy, tak tam by chcel chodiť do školy. Čo bolo ešte veľmi zaujímavé, je to, že Norsko dáva veľké peniaze ostatným krajinám zapojené do tohto projektu, ale vlastné Norsko už takto. Je to iniciatíva norských ľudí na to, aby ich školy boli eko, keďže Norsko nedodáva žiadne peniaze im. To bolo veľmi zaujímavé. Taktiež sme navštívili múzeum, ktoré nám hovorilo o vzniku Zeme, a taktiež aj o zvieratách, ktoré sú také, ako to povedať, nie hlavné pre Norsko, ale veľmi
významné pre Norsko. Súčasť tohto múzea bol aj Climate House, ktorý je to vlastne budova, ktorá je kompletne bez uhlíkovej stopy, keďže je pokrytá panelmi a je postavená viac menej iba z dreva. Tu sme sa rozprávali o environmentálnych problémoch, ktoré momentálne sú a hlavne o ich riešeniach. Taktiež nám na konci dali okoštovať cvrčky. Pre nás to bola dosť zaujímavá príležitosť a nie je to nič strašného. Na druhý deň sme sa boli pozrieť na tzv. Modrej streche. Pre obyčajného laika by som povedal, že si povie, že to je obyčajná zelená strecha, ale oni nám vysvetlili, že zelená strecha funguje takým spôsobom, že voda, ktorá na ňu naprší, neskôr odtečie. Modrá strecha funguje tak, že pod všetkou tou zeleňou sú lávové kamene, ktoré sú veľmi porovité a zadržiavajú vodu úplne krásne. A v časoch, keď je väčšie sucho, tú vodu naspäť odovzdávajú tým zeleniam a netreba to zavlažovať. Čiže je to 100-krát viacej eko ako obyčajné zelené strechy. Taktiež nám ukázali záhrady, ktoré boli zavlažované vodou z Rín, okolitých budov, a taktiež využívali tento spôsob, teda tento princíp modrej strechy, že boli lávové kamene pod ňou a zavlažovali túto záhradku počas sucha. A ešte, aby som dodal, tak sme robili aj cvičenie v týchto zelených záhradách, kde sme sa učili o absorpcii pôdy. A to je asi tak všetko týmto záhradkám. Oslo je krásne mesto. Sice tam nebýva toľko ľudí, ale je tam plno stále. A je to značne, by som tam chcel bývať neskôr. Ďakujeme, Filip, musela to byť naozaj úžasná skúsenosť a hlavne pre človeka, ktorý očividne sa zaujíma o environmentálne problémy a o životné prostredie. No a okrem Filipa by som rada poďakovala aj predchádzajúcim pánovi Štetiarovi, pánovi Hulovi za to, že nám predstavili aktivity, ktoré sa zrealizovali v rámci projektu Zelená Európa, naša zelená škola. A veríme, milí účastníci konferencie, že jednotlivé vstupy a príhovory boli pre vás zaujímavé, informačne naplnené a zrozumiteľné. A teraz v tejto časti konferencie prichádza čas na otázky, ktoré, ak máte, samozrejme môžete klásť, a pokým si rozmyslíte, či nejakú otázočku máme, my už tu máme jednu pripravenú v čete, ktorú položila pani Hanna Goldschmidtová, a ja teda tú otázočku len prečítam a odpovedať na ňu bude niekto povolanejší, konkrétne Ferko Štetiar. Takže otázočka znie, koľko panelov je potrebné mať, aby ste pokryli celú spotrebu školy? Počítali ste si to interne v rámci školy? Ďakujem. Momentálne výkon tejto elektrárne je 3,5 kW. My sme potrebovali, aby mala výkon okolo 60 kW. To znamená, že tých panelov by malo byť cez 200 na streche. Máme už pripravený projekt, momentálne je teraz na aktualizácii. Chceme sa zapojiť do víziev, ktoré ponúkajú Západoslovenskej elektrárne. A ešte jeden projektík, pokiaľ nevíde tento, zapojíme sa do ďalšieho, budeme skúšať, chceli by sme dosiahnuť to, že budeme v tejto elektrickej energii sebestační. Neviem, že či ešte nejaká dodatočná otázka k tejto pôvodne položenej, alebo je zodpovedaná nie, spokojnosti, dobre. Ešte nejaké otázočky od ďalších pripojených, ak sa nájdú, teraz je ten správny čas dozvedieť sa. Dobre, takže vidím, že asi nikto otázku nechce klásť. Určite teda všetky informácie, ktoré sme mali, sme naozaj veľmi rádi poskytli a zdieľali. No a keďže nemáme žiadne ďalšie otázky, tak mi, vážení účastníci, nezostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť. Projekt Zelená Európa, naša zelená škola, považujeme za nesmierne dôležitý a ako dôležitý vnímame aj jeho prínos pre našu školu. Veríme, že sme vám ukázali, že finančné prostriedky získané z programu SK Klíma a teda aj z norských fondov boli skutočne investované v súlade s jeho filozofiou a cieľmi, a teda predovšetkým a jedine na ochranu životného prostredia.
V dnešnej dobe, kedy environmentálne hrozby nie sú iba mýtom, ale sú faktom, musíme túto tému prinášať aj a možno dokonca predovšetkým do škôl. A to ako v rovine teoretickej výučby, ako bolo spomenuté, tak aj v rovine praktických aktivít a opatrení, ktoré aj reálne prispievajú k zlepšeniu životného prostredia. Sme radi, že sme mohli byť jednou zo škôl, ktorá svojou troškou prispela a stále aj bude prispievať k zlepšovaniu životného prostredia. No a to teda dúfam, že sa stane našim motom a teda zostane našim motom aj do budúcnosti. A ja vám teda ďakujem za pozornosť, za to, že ste si našli časť pripojiť sa a prajeme vám v Gymnázia Partizánskom pekný zvyšok dňa. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Dovidenia, majte sa pekne.